asi pred 15 minútami 4 predsedovia politických strán, Smeru sociálna demokracia, Slovenská národná strana, Most Hit a strany Sieť podpísali programové priority na roky 2016-2020, ktoré môžu tvoriť základ programového vyhlásenia vlády. Aby som krátko charakterizoval atmosféru a spôsob našej práce, chcem skonštatovať, že sme dosiahli výsledok, ktorý je prienikom programov a priorít 4 politických subjektov, ktoré sú často hodnotovo inak vybavené. Ale domnievam sa, že výsledok, ktorý môžeme dnes prezentovať, je výborným základom pre vypracovanie prípadného programového vyhlásenia vlády. V tomto materiáli sú zohľadnené tak priority, ktoré sa týkali zostávajúcich 3 politických subjektov v oblasti boja proti korupcii pri posilňovaní podnikateľského prostredia, ale súčasne boli aj zachované prvky silného sociálneho štátu, na čom celkom prirodzene trvala strana Smer sociálna demokracia. Chcem poďakovať kolegom za náročný maratón rokovaní, ale som presvedčený, že ak sa oboznámite s týmto dokumentom, tak potvrdíte slová, ktoré som teraz pred pár minútami prednesol. My sa zhodli na prijatí účinného protischránkového zákona. Dohodli sme sa, že máme záujem získať zhodu v Národnej rade na schválení ústavného zákona o preukazovaní pôvodu majetku. Rovnako sme si osvojili myšlienku zavedenia osobnej hmotnej zodpovednosti osôb, ktoré nakladajú s verejnými zdrojmi. Máme tu samozrejme aj ďalšie opatrenia, ako je protikorupčná doložka pri návrhoch zákonov, alebo je to profesionalizácia štátnej správy a vymedzenie politických nominácií. Pokiaľ ide o dane, odvody a verejné financie, keďže sme 4 strany s rozdelenými programami, došlo ku kompromisom, ktoré zohľadňujú aj hodnoty politických strán, ktoré teraz sú predstavené páni predsedami stojacími po mojej pravej ruke. Dohodli sme sa na znížení dane z príjmu právnických osôb na 21%, ako aj na každoročnom prehodnocovaní ďalšieho znižovania. Rovnako sme sa dohodli, že v volebnom období 2016 až 2020 chceme dosiahnuť vyrovnaný rozpočet, ale súčasne dodržiavať prísnu finančnú disciplínu. Dôjde k zrušeniu daňových licencií 1. januáru 2018, ako aj zvýšeniu limitov na uplatňovanie paušálnych výdavkov pre živnostníkov. Ďalej chceme pokračovať v uplatňovaní osobitných odvodov a daní v regulovaných odvetviach, ďalej prehodnotení daňovej a účtovnej legislatívy s cieľom podpory investícií a chceme aj znižovať administratívnu záťaž pri podnikaní. Boli 2 rezorty, ktoré boli predmetom záujmu slovenskej verejnosti pred voľbami, ale aj slovenských médií, a to je školstvo a zdravotníctvo. Preto sme sa dohodli, ako bolo avizované všetkými politickými stranami, že by sme chceli privítať účasť zástupcov pracovníkov školstva pri tvorbe programového vyhlásenia. Ďalej máme záujem výrazne zvýšiť verejnú investíciu do školstva, ale súčasne očakávame aj zásadné vnútorné zmeny v systéme školstva. Dovolte mi, aby som vás informoval, že sme pomerne veľa hovorili na našich stretnutiach o boji proti extrémizmu a totalitným režimom. Najmä v dnešnej dobe je táto téma čím aktuálnejšia, preto sme sa zhodli na určitých krokoch, ktoré sa objavia v podrobnejšom vydaní programov vyhlásení vlády. V zdravotníctve je novum, že sprístupníme kontrolné orgány Všeobecnej zdravotnej poisťovne a Úradu pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou v opozícii, pokiaľ ide o možné kontrolné mechanizmy. Ďalej máme záujem obmedziť zisk súkromných zdravotných poisťovní, v plnom rozsahu zaviesť systém DRG, plnú aplikáciu systému e-health a samozrejme ako aj skrátiť čakacie lehoty na zdravotné a ošetrovateľské výkony. Pozornosť sme venovali aj polícii a súdom. Z takých najvýznamnejších opatrení by som spomenul zvýšenie verejnej kontroly justície od výberu cez hodnotenie až po disciplinárne konanie sudcov a chceme posilniť občiansky prvok v Súdnej rade Slovenskej republiky. Chceme ďalej zvýšiť osobnú zodpovednosť za rozhodovanie sudcov, ale je tu aj záujem schváliť nový ústavný zákon, ktorý budeme potrebovať
dohodu aj s ostatnými stranami v parlamente o tvorbe Ústavného súdu Slovenskej republiky. Myslíme si, že treba pokračovať aj v príprave nového zákona o spravodajských službách a o kontrole spravodajských služieb. Dosiahnuť konsenzus nepredávania týchto spoločností. Zrušenie daňových licencií som osobitne uvítal na základe veľmi priateľského prístupu ministra financií, ktorý poukazoval často aj na to, že nedá sa v štátnom rozpočte len škrtať, ale že treba hľadať aj zdroje. Podarilo sa nám naozaj dosiahnuť zníženie daní s horizontom a každoročným prehodnocovaním znižovanej dane z príjmy, pričom prvé zníženie bude, ako bolo uvedené, 21%. Osobitne ma teší ako správa pre živnostníkov, že sme zvýšili limity paušálnych výdavkov. Súčasne sa nám ako strane, ktorá to presadzovala, podarilo presadiť a možno rozšíriť do budúcna možnosť osobitných daní. Pre mňa ako predsedu Slovenskej národnej strany je téma, ktorú sme uviedli ako prvá politická strana kúpeľníctvo, veľmi citlivá, formovať, že kúpeľné centra budú mať osobitné daňové investičné stimuly, ktoré pomôžu najmä pri investícii do hotelových zariadení umožniť rozvoj týchto kúpeľných centier. Súčasne sme sa zamýšľali nad novými spôsobmi financovania športu a kultúry, napríklad priamym možným odpisovaním investícií do týchto oblastí. Nie v neposlednej rade sme sa bavili o ochrane záujmov štátu v záväzkovo-právnych vzťahoch, o posilnení starostlivosti Slovákov žijúcich v zahraničí, zahraničných Slovákov, najmä žijúcich trhodobo v zahraničí. A tak, ako bolo uvedené, prvýkrát sa zaoberáme témou národných dopravcov v železniči, riečnej doprave a leteckej doprave. Pre mňa veľmi dôležité je návrat intercity vlakov a takou pikoškou možno z hľadiska šetrenia verejných zdrojov je aj ústupok z investícií pri budovaní radarov, ktoré boli tak často medializované. Dovolte mi na záver povedať jednu vec. Politika do volieb sa robí súťažami. Často politici pred voľbami znášame rôzne bulvarizácie, útoky, ale bojujeme o hlasy. Som vždy pripravený v politike súťažiť s politickými stranami, ktoré budú politické strany, ktoré nebudú mať na kandidátkoch, na kandidátnych listinách bratov, blízkych príbuzných, osoby z rôznych profesí, ktoré sa aj nepoznajú, ktorí budú mať pár členov. Veľmi významnou úlohou do budúcna je zachovanie štátnosti a to bude osobitná téma. Ale musím s uspokojením povedať, že dnes sa môžem postaviť pred vás, povedať tým ľuďom, ktorí volili Slovenskú národnú stranu, že v tomto programe ich nesklameme a o čo viac ma teší situácia, ktorá vznikla životom, že sme našli k sebe kompromis s ľuďmi, u ktorých to možno história nepredpokladala, ale doba, ktorej žijeme, si žiada spoločenský konsenzus. Ja nechcem, aby štát, v ktorom žijem, bol bulvarizovaný, aby bol rozbíjaný, aby sa naozaj v kaviarniach skladali vlády. A teda ešte raz ďakujem kolegom za to, že som mohol rokovať a presadiť body, s ktorými som do volieb išiel. Ďakujem vám. A ja vám ďakujem za vaše vyhlásenie. Slovo má pán predseda strany Most Híd, Béla Bugár. Ďakujem pekne, vážení dámy, vážení páni. Tak ako nás tu vidíte, predstaviteľov štyroch politických strán, môžem povedať, že sme sa postavili čelom tej zodpovednosti, čo sme získali priamo vo voľbách. Zodpovednosti samozrejme v prvom rade je za štát. Tá zodpovednosť hovorí napríklad aj o tom, aby sme nepripustili predčasné voľby, aby sme zastabilizovali štát, aby v budúcich parlamentných voľbách do parlamentu sa nedostali enormným spôsobom, povedzme, nesystémové alebo extrémistické síly. Toto je v súčasnosti aj naša zodpovednosť. A som rád, že nakoniec sme sa dohodli na programových prioritách a tie programové priority strany Most Híd, určite keď to budete čítať, tak budete vidieť, že sú tam a môžem vyzdvihnúť niektoré, ako napríklad naďalej teda tú transatlantickú alebo európsku orientáciu krajiny, ale určite protistránkový program, o ktorom sme hovorili, určitým spôsobom je to naša vlajková loď. Ale samozrejme, čo je dôležité, lebo my sme sľubovali program v prvom rade a v tom programe napríklad regionálne rozdiely odstraňovať alebo vytvárať nové pracovné miesta, ale samozrejme napríklad aj tie najdôležitejšie veci, ktoré sme slúbili menšinám,
aj našim voličom sa dostali do tých programových priorít. Takže z toho hľadiska môžem povedať, že sme vytvorili základný predpoklad na to, aby sme mohli úspešne rokovať ďalej. Ďakujem za pozornosť. Ďakujem veľmi pekne a pán predseda strany Sieť, Radoslav Procházka, vaše vyhlásenie. Ďakujem pekne, dobrý deň. Pre nás bolo dôležité už na úrovni programových priorít dospieť k zreteľnému rozdielu v porovnaní s doterajšími vládami. Preto sme okrem tých dvoch vlajkových lodí, ktoré poznáte, výluka schránkových firiem a osobná zodpovednosť správcov verejných zdrojov, usilovali o 3 veci. Predovšetkým, okrem iných, podpora zanedbaných regiónov, a to aj cez reálnu podporu investícií v nich a cez urýchlenú výstavbu cestnej infraštruktúry, čo v tomto kontexte znamená predovšetkým rýchlostných ciest R2, R3, R4 a R7. Druhá vec, ochrana a rozvoj strednej vrstvy, a to aj vo vzťahu k podnikateľom a ich zamestnancom, aj vo vzťahu k finančnej podpore rodičovskej starostlivosti. A tretia vec, dosiahnuť pre opozíciu, ktokoľvek ňou bude, reálnu účasť na kontrole výkonu moci, a to nie len, ale najmä v zdravotníctve. Fakt, že sa nám tieto veci podarilo presadiť, že sa nám podarilo dospieť k dohode aj na týchto veciach, je pre Sieť dobrým dôvodom si myslieť, že naša prípadná účasť na vláde národnej dohody prinesie občanom Slovenskej republiky úžitok. Ďakujem. Ďakujem vám páni za vyhlásenie rokovania. Pokračujú ďalej vám. Ďakujem za vašu pozornosť. Pekný deň.